Ježišmarja. Ty jak vyzeráš? Mami, ja chcem radšej chodiť na trombón. Ako Lacko. Však si totálne mokrý. Veď ty celý horíš, úplne si rozpálený. Veď on je úplne zničený. Napísal. Chalani, boli ste perfektní. Perfektní, len tak ďalej. Mamičky, pozdravujem, teším sa na budúce. Čaute. To čo bolo za... To je čo za učiteľa, že to je úplne tyran, tu máš napísal. To je strašné. Bože, však to budeš mať svalovú. Nemá si urácať.